Nečakaj, ale konaj a zmeň svoje okolie k lepšiemu. Pod týmto sloganom spustili začiatkom apríla mladí filantropi v Bardejove ďalšiu v poradí 14. grantovú výzvu pod záštitou komunitnej nadácie Bardejov. Mladí v tomto meste by radi uvítali niečo, čo im prinesie nové informácie, či už v podobe stretnutia s odborníkmi, alebo nejaké priestory, kde sa môžu zabávať, rozvíjať tvorivosť, originalitu, nápady a podobne. Do grantovej výzvy sa môžu zapojiť mladí ľudia vo veku od 15 do 30 rokov. A v jednej tej skupine musia byť minimálne 3 s tým, že jeden už je dospelý. Je to vlastne generácia, ktorá tu o pár rokov bude žiť a bude tu možno aj viesť toto mesto, bude tu fungovať, tak chceme, aby ľudia v tomto meste prispeli k tomu, aby sme sa tu rozvíjali dôstojne. Ak máš nápad, ako pomôcť svojmu okoliu, stačí poslať projekt a môže získať až 300 eur na jeho realizáciu. Postup je, že treba sa zaregistrovať do nášho elektronického systému e-grant, v ktorom sa už podávajú všetky projekty komunitnej nadácie. Tam stačí, že sa žiadateľ zaregistruje, vidí tam tú žiadosť, môže si ju postupne začať vyplňať aj priebežne ukladať, čo je ale povinná súčasť podávania projektov. U nás v komunitnej nadácie, takisto aj v mladých filantropoch je, že musia absolvovať povinnú konzultáciu k projektu. Môžu ho mať už aj rozpísaný, to je v pohode, že už nad ním premýšľajú a prídu ho skonzultovať, čo znamená, že my im aj pomôžeme, ako ho čo najlepšie vlastne spraviť, napísať ten projekt. Tento projekt je potrebné podať do 28. apríla tohto roku a vlastne na jeho zrealizovanie máte čas od 12. mája do 30. októbra tiež tohto roku.